vášnivé flamenko, dráma, toreadorov a bíkov a taktiež bublajúci štadión Nou Camp plný fanúšikov. Toto všetko je symbolom Španielska. V krajine s horúcim juženským temperamentom, kde krv v žilách priam vrie, pochádzajú aj na zovretie perfektné spotrebiče, ktorými sú indukčné varné dosky Boža Siemens. BSH Španielsku reprezentuje 7 výrobných závodov, ktoré zamestnávajú až 4000 osôb. V roku 1981 tu bolo založené aj Centrum výskumu a vývoja indukcie. V 87. uzrel svetlo sveta prvý prototyp indukcie a o 3 roky neskôr už prvá generácia Boža Siemens indukčných varných dosiek prišla na trh. Z inovácií posledných rokov, ktoré zo závodu z Montáňana pochádzajú, mi nedá nespomenúť aspoň senzorovú indukciu z roku 2009, flexi indukciu z roku 2010 alebo veľmi dobrú free indukciu z roku 2011. V roku 2014 na Slovensko prichádza nová kombi indukcia, ktorú nám už bližšie predstaví Radoslav Mitterpach, predajný a produktový školiteľ BSH Slovensko. Vítam vás v showroome spoločnosti Bosch Siemens domáce spotrebiče. Máme pre vás pripravenú novinku od spoločnosti Bosch, to je nový indukčný varný panel s kombizónou, ktorá nám umožňuje omnoho jednoduchšie varenie. Kombizónu vieme spojiť do jednej veľkej zóny a môžeme používať väčšie pekáče, panvice, ktoré potrebujú na varnom paneli omnoho viacej miesta ako bežné hrnce alebo bežné panvice. Túto zónu aktivujeme stlačením jedného tlačidla a varný panel automaticky spojí tieto dve zóny do jednej väčšej zóny. Naviac, táto kombinovaná zóna nám umožňuje pomocou funkcie Power Move variť na prednej časti na napríklad výkonnostnom stupni 9 a keď potrebujeme znížiť teplotu, jednoduchým pohybom presunieme hrniec do zadnej časti, kde nám varný panel automaticky udržuje na tejto zóne nastavený výkonnostný stupeň číslo 1. Tento varný panel najviac obsahuje funkciu Quick Start, čo znamená, keď položím hrniec na ktorúkoľvek zónu, zapnem, varný panel automaticky bude vedieť, kde je položený hrniec a budem pridávať výkonnostný stupeň priamo na tejto varnej zóne. Naviac, ak mi náhodou niečo z tohto hrnca vykypí, nie je žiadny problém, vypnem varný panel, poutieram, vyčistím a v prípade, že ho zapnem do 4 sekúnd, varný panel si bude pamätať všetky nastavenia, ktoré sme na tomto varnom paneli mali. Pre väčší prehľad o spotrebe elektrickej energie môžu byť varné panely vybavené aj ukazovateľom spotreby elektrickej energie. Indukčné varné panely v značke Bosch ponúkajú široké možnosti a preto si určite každý vyberie pre seba ten najvhodnejší indukčný varný panel.